Poďme preskúmať ďalšiu vlastnosť, ktorá sa nazýva parita. Či je funkcia párna alebo nepárna? Funkcia je párna a toto sa budeme pokúsiť nejakým spôsobom ukázať. Ukážeme to tým, že budeme predpokladať, že f je nepárna. Čo platí preto, že f, keď je f nepárna? F je nepárna vtedy, keď zoberieme funkčnú hodnotu v nejakom bode, napríklad minus 60 stupňov, tak by sme sa mali dostať pri nepárnosti do minus f minus 60 stupňov. Takže máme kosínus minus 60 stupňov rovná sa minus kosínus minus 60 stupňov. Takže minus 60 stupňov a jeho kosínus je 1 polovica. To je 1 polovica. Rovná sa minus kosínus minus 60 stupňov 1 polovica, ale to neplatí. Toto neplatí, takže f určite nie je nepárna. Určite nie je nepárna, ale vieme, že kosínus, keď zoberieme minus 60 stupňov, ak sa rovná kosínus 60 stupňom, a toto by sme vedeli overiť pre každé jedno číslo, tak zistíme takúto vec. Kosínus minus 60 stupňov 1 polovica aj kosínus plus 60 stupňov 1 polovica. Takže to sem napíšme. 1 polovica rovná sa 1 polovica. A môžeme teraz tvrdiť, že funkcia je naozaj párna, lebo platí síce pre jeden bod v tejto chvíli, ale platí tento vzťah. A zistili by sme, že to platí pre akúkoľvek takúto dvojičku. Zápornú hodnotu 120 stupňov, aj kladnú hodnotu 120 stupňov. Inak povedané, funkcia je párna vtedy, keď je symetrická podľa osy y. Keď ju vieme ako keby zložiť do seba podľa osy y na jednu alebo na druhú stranu. Takže funkcia kosinus je párna. Ohraničenosť. O tej sme už hovorili, že je ohraničená z dola aj z hora. Čiže f je ohraničená z hora aj z dola. Práve vďaka tomu, že obor hodnot funkcie f rovná sa minus 1, 1. A vieme tým pádom povedať, že maximum funkcie f je 1 a minimum funkcie f je minus 1. Čiže ona je ohraničená z hora jednotkou a z dola minus jednotkou. Áno. Čiže ohraničená aj z dola, aj z hora. Čo perióda? Perióda. Inak povedané, po akom čase sa začne opakovať? F je určite periodická. Určite periodická. A tá perióda, to je vlastne moment, kedy bod B sa vráti do svojej pôvodnej pozície. Koľko obrátok musí spraviť ten bod B, aby sa dostal do svojej východnej pozície, je presne jedna obrátka o 360 stupňov. A tých 360 stupňov to je tá perióda. Čiže periodická s periódou P rovná sa 360 stupňov. No, takže my môžeme povedať, že kosínus napríklad 30 stupňov sa rovná kosínus 30 stupňov plus 360 stupňov napríklad. Alebo to sa rovná kosínus 30 stupňov plus 2 krát 360 stupňov. Koľkokrát chcem, alebo chceš, vynásob 360 stupňov, či toto je 1 krát, tu je 2 krát 360 stupňov, alebo minus 10 krát, tak vždy sa dopracuješ k hodnote, ktorá je rovná základnému tvaru a síce kosinus 30 stupňov, keď hovoríme o 30-ke. Keby si zobral iné číslo, tak to platí aj pre to iné číslo. Takže môžeme povedať, že kosínus napríklad 30 stupňov rovná sa kosínus 30 stupňov plus k krát p. Pričom p je perióda, keď tam zoberieme inú farbičku, p je táto perióda a dáme inú. Toto káčko, to je vlastne celé číslo.
to patrí celým číslam. Hej. Čiže nejaký násobok tej periódy. No a ešte ostáva posledná vec,